Dobrý večer. Čau, Červotoč. Ahojte. Ahojme. Dnes som čítal všetci, že by mala byť nejaká family funeral show. Všetci sa dnes nejak vyľakali. Ako je... Byli nesvoji. Áno? 1. apríl. 1. apríl. Možno aj posledný apríl, kto ho vie. Tento rok 1. apríl posledný. 1. apríl posledný. OK. Toto sa dneska nebude, tento rok už nebude opakovať. To je pravda, to je pravda. Dúfam, že sú všetci vykúpaní na dnes. Som ťa nevidel ani v Green Room, až sa pripol na posledných 30 sekundách. Hej, pred chvíľou som došiel, bol som na chate maďarsku, takže... Som rozmýšľal, že možno máš ona nejaké povinnosti okolo dvora a všetkého možného. Nie, nebol čo. Jasné, OK. Ešte koco by mohol dovísť. Dojde. Hádam, hej. Videl som ho v čete. Asi teraz nakupuje puls kvôli tomu, lebo jak to bolo ten tweet, čo som postol, čo mi pokazili. Čo ti pokazili? Áno, 12. apríla pustia puls. Akože videl som voľa čo také, že má byť zalistovaný puls, čo je na Binance, ale... Počkaj, to sa mi nejak nezdá. Všetko je... Áno, to bol pekný prank. Aj, 1. apríl. Hrozný deň. Hrozný to deň. Nikdy nevieš, kto ťa ona je toto ošiška. A tak... Môže, že to nebude sranda. A možno to bude príliš veľká sranda. Nebude sranda a nepustia to. Čo? To by nebolo. To by bolo už príliš moc pre nás. Presne tak. To by bolo už tak veľmi dobré, že to by bolo zlé. A toto asi nikto nechce. To vôbec nikto nechce, podľa mňa. No, ako sa máš, čo porábaš, okrem chatovačky. Konečne som v pivnici. Konečne si v pivnici. Týždeň som nebol dole. Však to je tvoje dielne, nie? Tam robíš stále. Čo? Ale nerobím stále to len cez víkend alebo cez večer. Aj, no dobre. Dielňu máme u rodičov veľkú, takže to je niečo iné. Sice hej, to je tiež pravda. To je niečo iné, to je zase robota. Toto je oddych. To je oddychová zóna. Ešte som nenašiel takú nálepku alebo tabulku, že oddychová zóna, ale vyzerá tak, že budem musieť to vyrobiť. To som ti akorát chcel povedať, že na čo by si hľadalo na toto tabulky, keď si môžeš vyrobiť jednu? A to si už mal dávno mať vyrobené. Tak ale vieš, pre seba niečo urobiť, to je najhoršia vec, čo môže existovať. Keď pri tom oddychnem, tak to je niečo iné. Aj tak sa na to dá pozerať. Čo sa dialo tento týždeň? Tento týždeň? Ale tak cena klesala. Dnes tak rapídne. Áno. Potom sa to odrazilo, ale deň ešte neskončil, takže uvidíme. Koco podľa mňa nebude nadšený. Ak vôbec dojde. Toho vie. Asi nie nadšený a nedojde. No. Tak si stojeme, že popcorn yellow stripe smile. To mal byť pôvodne asi smiley, ale nejak to YouTube nepreložil. Mm-hmm. Čo som chcel na... Mali sme dneska jednu otázku, že ako končí Hex. Koľko trvá, kým to môžeš vybrať
A jak padajú potom úroky na to? Počkaj, trénováčiku by sme to mohli zopakovať. Keď končí ti stake. Keď končí stake, tak potom existujú 2 týždne, počas ktorých sa nedeje nič. Tam akože sú to 2 týždne na ukončenie, ale keďže je to všetko postavené na Ethery a jednoducho z technických dôvodov tam existujú 2 týždne, počas ktorých môžeš ukončiť svoj stake. A keď táto doba prejde, tak vlastne ten stake dostáva každý týždeň, každých 7 dní 1% pokutu. Čiže po koľko to 100 týždňoch je po ňom. Čiže takmer po 2 rokov. Viac ako rok je po ňom. Po trošku. 53 týždňov máš za jeden rok, nie? Áno, tak trochu menej ako 2 roky. Uh-huh. A takže tak, no. A keďže na Ethery sa neoplatí unstakeovať a cena Etherového exu je taká mizerná, že je to také, aké je, tak tam ten hex je taký, no. Je ešte plán s tou cenou, bude sa dať niečo? Budú robiť niečo s tou cenou? Kto, vieš? To zase... Lebo o tom aj rozprávali voľakedy. Teraz koho myslíš? Kto to, na Ethereum je ti, že o 1.0 menej budeme platiť. 1.0 menej i aj možno... Možno ak sa aplikuje sharding čím skôr, tak to by malo znížiť poplatky na Ethery, čo bude asi pravda podľa mňa, ale to bude tiež len dočasné, pretože kde je dopyt po mieste v blokoch, tak tam bude aj podľa mňa zaplnený. To bude len také viac menej krátkodobé riešenie. Ale lepšie ako nič. Kto vie potom, čo to spraví s cenou hexu, keďže bude možné robiť a kľúčovať stake. Ešte raz? Zas budeme platiť len 8 eur a nie 80. Fú, keby len. Vílku. No, to by bolo celkom fajn. A keď budeš šarty na Ethery, tak na pulzovom sieti nebude? Alebo to sa nekopíruje? Keďže pulz je EVM chain, čiže Ethereum Virtual Machine sieť, a v podstate pulz chain vie zdediť akýkoľvek update, ktorý je správený na Ethery. Čiže... Ak spravia sharding na Ethery a bude fungovať dobre, tak typujem, že bude nasadený aj na Pulse Chain. Čiže tam s tým by nemal byť problém. A takisto tam bude padať cena? Ešte raz. Na pulzovom strane takisto budeme platiť menej. No, teraz sa už platí takmer nič a potom... Stále takmer nič, ale z ničoho nič musíš zaplatiť nejaké poplatky. No jasné. A takto neviem šetriť, keď mi zdumíte pulzy. Nemalo by to byť tak veľa vo šieteru, čo zaplatíš na poplatko. Stačí len o 0 menej. O 10 dinnú čiarku ďalej, no. Uvidíme, ako to bude. A pritom, keď náhodou začne rast cena, tak za to tiež bude vďačný. Keď náhodou sa niečo také stane, tak to bude super. Potom uvidí sa. Pred 2 týždňami som chcel robiť
na pulzovom strane Sen NFTčko a pýtal odo mňa 12 000 pulzov a radšej som prestal. Ako nie je to veľa, ale nie je to také, také obrovské číslo, že 12 000. Keď si to premeníš na... Hej, keď si to, ale nechcem rozmýšľať. Počkaj, koľko je 12 000? 40 centov, alebo jak to bolo? Dolár 23. Prepáčka. Takže dolár 23 z NFTčko a to ti robí... Z NFTčka, ako fungujú tie? Oni robia 100 adries, či ako to je? Keď dáš maximum, tak neviem, či nie je to 120, alebo možno aj viac. No. Ale okolo 100 je. 100. Kusov. Á, koco, nazdar. 5 minút Turkish, čo? Čo? Nerozumiem. Nerozumiem tej referencii. Ale vidím 5 minút, tak typujem, že o 5 minút je tu. Mhm. No, čiže takto. Aj Bitcoin koriguje dneska celkom pekne, že 4%. Kto vie, kedy dá znova nové all-time high. Ešte raz? Niekoho ešte zaujíma Bitcoin. Všetkých zaujíma Bitcoin, však Bitcoin ja dáva krok. Bitcoin dáva krok. No, to ja to vôbec nesledujem. Stačí, keď sledujem puls. Teraz... A puls je tragédia, prosím ťa. A čo chceš vedieť? To zase, no. Myslím si, že puls sa bude mať dobre, ale nie ešte. Nie keď ešte sme boli teraz. Deti, tak v televízii bol Dallas alebo nejaké seriály, tak teraz už som ako... V úvodzovkách som trošku starší, tak už som prešiel na také veci, že ak puls sledujem. OK. Je takto, no. Čo sa ešte dialo za tento týždeň? Ani poriadne neviem. Ale vidím, že cena je taká nejaká, tak sa to... Ale ešte stále môže padať ďalej, nie? Teoreticky môže. Aj minulý týždeň to isté bolo, že teoreticky alebo pred dvoma týždňami, takže ešte stále môže. A to je dobré. Ako pre koho? Ako pre koho? Niektorí ľudia sú smutní, niektorí frustrovaní. Niektorí robia... Že aké je to slovo? Niektorí youtuberi abdikujú. Je to také kadejaké. V tejto našej expulzovej komunite. Ale teraz, akože, ani neviem, kto popredával. A Rišo nám pokúpil naspäť. Nazdar, koco. Vítaj. Dúfam, že si vykúpal všetkých, koho si mohol. Ahoj. Nazdárek. Stretalo sa to s polovičnou nepriazňou. To by sa malo stretať s úplnou nepriazňou. Akože to by nemalo byť vôbec čudné. No, je také... Je to tak, jak to je. Presne, no. Tak. 5 minutes Turkish. To znamená čo? Nepoznáš film Podfuck v origináli The Snatch? OK. A to mi niečo hovorí, ale to 5 minutes Turkish... Keď išli pre karavan do cigánskej osady a bol tam chlapík, ktorý tam griloval hotdogy a Jason Statham bol Turkish a ho prezývali Turek, hej? Proste sa pýtal, dopytoval na tie hodogy, že za koľko budú. 5 minutes Turkish a potom neskôr, že asi o 15 minút, že kedy budú zasa hodogy, že ono, že 5 minutes Turkish. On sa si hovoril pred 15 minútami. Takže odtiaľ to je.
Tak ako spúšťenom, o dva mesiace. Nie, 2 týždne. No. Alebo dva, no, to je jedno. O dva týždne. O dva týždne. No, isto. No. Čo máš nové, koco? Čo mám nové? Dúfam, že si dnes však neprežíval nejak hrozne. Ja som to už videl v noci. Bol som dlho hore a takže ráno už pre mňa nebolo nejaké akože extra šokujúce. Lebo už som videl, čo sa deje. Mal som telegramík od Elikyho, že nech sa nepozeráme, nekazím si sviatky, ale ja som vedel, že čo sa jedná. Ako veľmi smutné. V podstate, čo by sa dalo akože zhodnotiť, tak je tak, že Pulse Chain to môžeme teda vypnúť, to už zmysel nemá. Pídaj je na ATH, jupi, a veverice, ak má každý po jednej, na každej z troch sieti, dostane zaujímavý bónus, keď prejde snapshotmi. Toto je zatiaľ všetko, priateľa, majte sa, čaute. asi týždeň v kocke s kockom. Takže takto. No, môžeme to celé rozviesť. Čím začneme? S Pulzom. Začneme s Pulzom. Pulz je jedna katastrofa. Ako, včera som sa opýtal na Twitteri, Chalani, ináč tomuto idem bregovať. Akože, je to také úsmevné, není to nejaká moja kampaň, ale milé je, že som získal cez noc 45 nových followerov na Twitteri, čo je zatiaľ môj akože efektívny, najefektívnejší rekord. Čiže milé, nemám ich nejako akože teraz že extra veľa, ale baví to človeka, keď mu tie metriky akože rastú, ja ich nejako nenaháňam, hej, ale ono to, boost bol taký, že Tango 5555 jednoducho proste povedal, že kto zatlieska, tak mu dá like a že nech každý v tom trede dá like každému a to proste chytilo taký network efekt, že proste ešte doteraz mi pribúdajú ďalší, hej, že ja som nafollowoval, akože followol ostatní, oni mňa, a je to taká akože sranda. Takže on je fajn, tak som tam skôr kostom som si písal trochu a položil som otázku, že či niekto vie reálne vysvetliť, že na čo bol dobrý 2,5-násobný bonus, pretože jednoducho mne to hlava neberie a neviem nájsť jediný pozitívny dôvod, čomu toto pomohlo, pretože po detailnej analýze, ktorú shoutoutu Mr. Nobody poskytol, tak sme sa dozvedeli, že pán Rackham Richel by mal mať tretinu svojich bagov už vonku. A ak sa teda v analýze Nobody nemýlil, tak nebyť toho 2,5-násobného bonusu, tak už tento pán by bol vonku asi úplne. Hej. A jednoducho, to je podľa mňa katastrofálny dizajn, čo Mr. Corazon spravil. Ja nerozumiem, na čo proste vytvárať takýto predajný tlak. A on to potom pumpuje, vytvára proste exit likviditu a dokola. Ja neviem, ako je kopec ľudí, čo hlása 5D-šach a 9D-šach, ale mne sa na tie rozprávky nechce veriť. Mne to prípada ako zúfalý pokus jednoducho zachraňovať nejaký support, ktorý jednoducho je do nemoty pálený. Mne to proste... Do nemoty to nebude, ale je to otravné. A ten bonus, no... Nemusel tam byť to... Nemal tam byť vôbec. Podľa mňa tam byť nemusel, ale... Asi nie sme tí správni ľudia na to, aby sme našli túto odpoveď, by som povedal. Tak ako, je to... Je,
jednoduchá logika, však zase nežereme seno, hej, ako to není nejaká jadrová fyzika, ktorú by sme nepochopili, keď niekto s 50 miliónmi dolárov je tak či tak obrovskou veľrybou, ktorá tam vie v tak malej likvidite vytvárať neustály tlak, tak povedz mi, na čo tomu človeku dá ešte 2,5 násobnú silu a nedá sa potom toho človeka jednoducho už sa zbaviť v tom ekosystéme, proste on tam teraz dokedy bude, hej? To je hrozné. Akože, áno, rozumiem túto frustráciu. Plus taký človek môže dilutovať púly, môže yield z nich vypredávať a proste vytvárať persistentný tlak akože do nemoty, hej? Tož potom z toho vznikla konšpirácia. A čo keď oni dvaja sú dohodnutí? Čo keď je to takto? Čo keď je to ako plán? Niekedy to v nejakom momente aj tak aj vyzerá, že človek si nejako pospája veci, potom si povie, že no dobre, toto už sa ako topiaci slámky chytám a hľadám tu na konšpirácie. To sú v podstate na 90% asi nezmyslí, keď kto vie, hej. Ale to... Neviem... Únavné to je, ako sa bavíme, je to, neviem, kontraproduktívne, podľa mňa ten volume bonus tam vôbec nemal byť, pretože celé, jediná nejaká ako vysvetlenie tohoto celého, ja si pamätám od nášho Führera, hej, bolo, že aj v tradičných financiách sa poskytujú najlepším a najmajetnejším klientom jednoducho bonusy, zľavy a podobne. Takže to prenášam do krypta a samozrejme nezabudol spomenúť jeho víkend v Paríži, ktorý mu financoval Louis Vuitton, lebo je u nich VIP nákupca, ktorý mu preplatil hotel a letenku a do lobby mu doniesol najnovšie veci, z ktorých si mohol v hotelovej lobby vyberať a podobne. Toto predstavil ako analogiu k tomu, že on dáva až do 2,5x volume bonusy. Akurát s tým rozdielom, že hen tie pofiderné Louis Vuitton kabele proste sa nehádžu ľuďom o hlavu a nedampuje sa proste ich majetok. Hej. Že to je proste úplne neporovnateľná vec. Ktorá tam analogicky nemá čo hľadať. Áno, s tým súhlasím. Takže nebol som z tohto potešený nikdy. Nenašiel som, včera som sa rozprával s jedným človekom, akože z Twitteru, ja som nadhodil otázku a bol som rád, že to bola inteligentná diskusia a nie nejakým ako štýlom nejakej toxicity, ako to tam býva teraz zvykom. Čiže celkom fajn, ja som na záver poďakoval, že však čas ukáže a že som rád, že sme viedli, že aj keď sa nezhodneme, že sme viedli inteligentnú diskusiu. Rozmýšľam, že čo on tam spomínal nejak. Že keby nemal taký objem ten rekem, tak by nevypredával teraz, ale vypredával by proste neskôr a teraz, že sa vyhádže skôr, ale hovorím, to není pre mňa argument, to je iba domienka a na druhej strane ak by vypredával na vyšších cenách, tak jednak by si to rozmyslel, na vyšších cenách už aj rastie aj likvidita, čiže proste už tie dumpy jeho by také neboli také výrazné, ako sú teraz. Teraz ovplyva 2,5 násobnou silou a jednoducho nám v tom búrane postupne dochádza čas, ako my by sme ešte čas mali mať, ale ako keď my sa budeme takto motať, tak neviem, nechcem byť tu nejaký ako dúm prorok, ale nevyzerá to dvakrát príjemne. My by sme už mali byť aspoň 2,5-krát vyššie. 3 alebo niečo. Potom to nejako doháňať, čo ja viem. To by malo byť možno celé krypto trochu vyššie, tak aspoň ja to myslím. Tak my tu máme minus 60% na Pulse od Sacrifice. No tak to je akože vážne, že veľká hamba. To je to normálne, že bez servitky to je veľká hamba. Ja chápem, že sú tam, že v rámci EVM sieti si vedieme veľmi podobne ako všetci ostatní. Aj ne EVM, ako napríklad Polkadot. Nie sú to
žiadne, že to okrem Solany, hej, Solana si ide svoje, to jednoducho musíme uznať, vďaka memečkám je 25x od svojho dna, vedie to proste, hej, ale ako ostatné, či je to Matic Polygon, hej, ja neviem, Avalanche a tak ďalej, niektoré si spravili 3x, niektoré 4, niektoré 5, čo v podstate spravil aj púlz od toho dna, hej, ale sú to ako staršie coiny, druhocyklové a zatiaľ si vedú, kebyže to mám porovnávať v rámci akože ich životnosti, ale existencie, tak púl s tým, že layer 1 coin by mal byť práve vyššie ako tieto druhocyklové coiny. A není tomu tak. Sú buď narovnako, alebo dokonca staršie coiny o niečo proste vyššie, aj keď nie nejako markantne. Hej? Takže... Čo za tým je podľa mňa stigma okolo Richarda. Ja som súhlasný. On... Nie som si istý, či môže robiť to, čo by chcel, kvôli ešte stále tomu trvajúcemu súdnemu sporu, aj keď ten spor není signifikantný pre ten fundament, ale akože reakcia trhov je taká, aká je. A neviem, či si vyčítal od týchto postov Nuclear Helps, že jednoducho, ak to teraz vyhrá, tak tým akože sa nič nekončí, pretože jednoducho SEC vždy pôjde proste po všetkých. Idú stále po Coinbase, po Krakene, idú po Richardovi, keď to vyhrá, tak pôjdu za ním s niečím iným, respektíve s tým istým, ale povedia si, že teraz to spravia trošku inak, alebo niečo také. Jednoducho oni, to je agentúra, ktorej príjmy závisí od toho, koľko ľudí žalujú. Takže no dobré, ale dovtedy to nie je týma, tá žaloba, lebo tak si to povedal, že tak som to pochopil, jak si o tom rozprával, že o mesiac by sa to malo končiť. To minimálne bude trvať podľa mňa 2-3 roky, minimálne. Nádej tam nejaká na akože rýchle ukončenie je, ale tiež si nemyslím, že to tak bude. Ono, aby si ľudia aj nemýlili celkom takú vec, že teraz ten 8. apríl, to ešte nič neznamená. To je, že ako bude vyzerať finálna podoba žiadosti o zamietnutie súdom, ale tam má predsa SEC možnosť vyjadriť sa do 8. júla na toto celé. Ano. A až potom, a ešte ďalšie dátumy, sú tam ďalšie dátumy, hej. Čiže to není tak, že 8. apríla... Podľa mňa s tým súdom budeme musieť naučiť žiť, proste to tam bude. Áno. To určite. To aj. Si dobre povedal, Červotoč. Tam s tým sa jednoducho nedá pohnúť a... To bude asi buď negatívna reklama, alebo negatívna reklama. Každopádne negatívne. No. Uvidíme, čo sa bude deať o pár mesiacov, ako to bude s Rakamom a so všetkými ostatnými. Ale každopádne, ja... Ešte raz. Po pár mesiacov takisto budeme tu. A nie, že ešte budeme nadávať, že zase to padá. Je to dosť možné. Tak dúfam, že tu budeme a dúfam, že nebudeme nadávať, že to padá. Ja neviem už proste. Neviem. Možno, že to by bolo lepšie urobiť tak, jak pár rokov bolo také niečo na Slovensku, že z ničoho nič premenovali SROčko. Bývalá firma nefungovala, tak nemá si na koho obrátiť. Už je nová firma, takže bohužiaľ. My o tom nič nevieme. To je dobrý biznis model. Ale takisto aj s týmto kryptom. V krypte to nefunguje. No. Tak by iný názor. Už to iné.
Je to jednoducho, čo by som povedal, komunita je v prdeli a psychicky, aspoň to je taký je môj názor a všetci čakajú, kým sa niečo stane. Predpokladám, že všetci dúfajú v to, že Richard zase nezačne zase streamovať, alebo ja neviem čo. Ale... On nemá streamovať o čom. Aj som mi výborne povedal, že a čo by ste chceli, aby streamoval? Že on keď streamoval, tak streamoval, jak rastie cena Hexu. Hej, zapaloval zelené sviečky a bavil sa o tomto, čo bude streamovať. Kúknite, jak je to potopené. Hej, reálne. Čo tam nastreamuje? No. Nič, to najprv musí to, cena. Keď to potom... takto, tak nie. Cena podľa mňa až tak hore nepôjde, kým Rakem Rišel sa buď nepredávkuje, nepôjde na dlhú dovolenku, alebo sa úplne nevypredá. Takže... Víš, to je strašná škodná v tomto systéme. Tak strašná škodná. Keby tu nebol, tak by to bolo príliš ľahké kocov. Dobre, ale toto už je ubíjajúce po tých rokoch, hej? Ako to už je... To už fakt, to môžeme byť v debilnom ripli sedieť. Ako, ja neviem, ako ja tu nechcem teraz kapitulovať, alebo čo, fakt po tých rokoch ne, ale leze mi to na nervy. Proste, fakt mi to leze na nervy. Ja chápem dumpy, chápem korekcie, som dlho už toto už, hej, ako, ale jednoducho videl som všeličo, ale to není možné motať sa takto. Keby sme skorigovali, ja neviem, z trojnásobku na dvojnásobok, jasné. Ale zasa tu na motáme, keby sme nerobili DCA, tak je to úplne hrozné. A pre veľa ľudí to je úplne hrozné, lebo veľa ľudí DCA nerobilo. Veľa ľudí sú iba sacrificery, hej. Pre nich je to úplná katastrofa. Čiže proste, keď my vďaka DCA sme frustrovaní, tak oni sú mega frustrovaní, tí ľudia, ktorí sú iba sacrificery, hej. Takže to je, vieš, to je presne vidno. Samé hádky, samé očierňovania sa. Maxi versus nemaxi a tak ďalej. Není to až také super. Tam zase by som povedal, že chýba to Richardovo takéto, ako by som povedal, no, vedenie. Unifikácia ľudí, hej, no. Lebo jednoducho, keď si niekto vymyslí hlúposť, tak nemá mu na to, kto povedať na streame, že je retardovaný. Hej. Tak to potom vyzerá. Lebo akože toto ešte aj počas toho Hexu bolo také celkom fajn, že jednoducho, keď niekto si niečo vymyslel, tak Richard mu proste na streame povedal, že halo, tak toto není, lebo ABC a proste porozmýšľa nad tým, čo hovoríš. No, presne tak. A teraz to nemá to komu hovoriť a... To sa potom prenáša cez influencerov, na zvyšok komunity a je to také frustrujúce, ťahajúce sa nič moc. Áno. Navyše aj korekcie Bitcoinu, Ether do toho. Potom nekončiace otázky, že prečo kupoval Ether hen tam na tom vrchu, hej. K tomu milión teórií, či pozitívnych, či negatívnych. Čo s tým bude robiť? Prečo to robil? Takže čo ja viem, podľa mňa trochu nie najlepšie otázky, ale... Už sme to preberali predtým. Preberali. Bitcoin spravilo time high, je na rade Ethereum. Nakúpil Ethereum, lebo jednoducho asi sa mu nechce DCAčkovať. Proste spravil to naraz.
keď sa dostane tá cena nejaké k tým takým nejakým projekciám, aké očakávame, tak bolo by fajn asi, keby predal. Prečo to neurobil skôr? No, podľa mňa za tým boli jeho právni poradcovia. A to podľa mňa stále je niečo, čo ho brzdí. Aspoň ja si to myslím. Jednoducho, čomu neschvália právnici, tak do toho sa asi veľmi nepúšťa. Možné to je. Ja nevylučujem to, hej. Akože možno je to hlúposť, ale je to moja domnienka, neviem. Hej. Aspoň, ja by som to tak robil, keby mi niečo neschválil niekto, koho platím strašne veľké peniaze, tak asi by som to nerobil. Ale nič. No. Ale počul som aj také nejaké ohlasy, že Bitcoin by mal byť aj 100 tisíc do konca leta. Ja. Maxici. S rovými očami. Uvidíme, čo bude teraz po sviatkoch. Teraz po sviatkoch? No, kto ho vie? Otvorenie trhov, jednak S&P 500, ako sa bude mať, ako sa budú mať nové ETF inflows. Teraz akože tie sviatky, to vie byť ako utlmené. Zvedavý som, že aká bude nákupná nálada. Teraz som k tomuto prepadu, ktorý teraz nastal na Bitcoine, niečo som zahľadol, ale neviem, čo k tomu povedať vôbec. Nejak sa hroti konflikt niekde. Ale to je ťažko povedať teraz, ono ľudia vedia priradiť, hej. Akože pad, alebo prepad akože ceny. Čo to bolo? Ja neviem, či teraz Izrael, alebo niečo. Čiže nejaké špekulácie o tom, že ak by sa do toho zapojilo USA a Rusko, tak by to nebolo dobré, že možno reakcia toho, ale to ťažko, hej, ako povedať. Museli by sme to vidieť na tradičných trhoch, ale tie sú zavreté. Kto ho vie? No. Neviem, fakt. No. Ale už, neviem, možno ľudia vidia to, čo aj nechcú. No. Zhodou okolností som videl, kde to bolo. Už ani neviem. Jednoducho, bola to fotka prepravy na Slovensku. Nejaká, alebo nie, z Čiech na Slovensku sa mi zdá, nejaká firma robí vozne a bolo to taký dlhé nákladiaky, zahalené to bolo takou nejakou, takým nejakým sivým igelitom. A všetci Slováci, že zbrane sa vezú na Ukrajinu. A potom konečne niekto, kto bol očividne z biznisu, tak musel vysvetľovať, že ľudia, že pre pána kráľa, spamätajte sa, toto sú vozne. A tuto nedaleko je firma, ktorá ich vyrába, takže ľudia si vedia na vymýšľať až príliš veľké hlúposti, by som povedal. Určite, áno. No. Ešte, čo by sme mohli prebrať. Vynorilo sa zo pár nových zaujímavých videí ohľadom PDAI. Developer Mária Rahel bol na nejakom stretnutí, to je developer Atropy, bol na nejakom stretnutí v Curychu, je to o tom trojdielny YouTube, to bolo také posedenie. Všimol som si, že na základe toho videa, podľa mňa, lebo súčasovo to sedelo, PDAI začal stúpať a dosiahol ATH. Pre zaujímavé štatistiky je mimochodom už 3000x od dna. Hej? A dosiahol v podstate akože metu 0,5 centu. Vyšlo aj veľmi dobré video, že takzvané, Repegging for Dummies, tuším, tak, polhodinové, ktoré je ako takže pekne vysvetlené, že ako by to mohlo fungovať, ako by mohol nastať ten pack a ako by mohol byť udržateľný.
A zakončené to bolo potom aj starším videom Richarda u Wendy O, ktorý robil, čo si určite videl ten stream, kde rozprával ako o veciach, že aké má plány, ktoré boli dosť megalomanské ako štýlom. Tam spomenul, že až nationwide systém, hej, že vytvoriť až krajinu, hej, ale že to je akože vec na dlhé lakte. Ale spomenul tam internetovú peňaženku a vlastný stablecoin, ktorý ináč ako omiela často. Ja viem, že dnes si tomu naklonený, ale chcel som to v streame jednoducho spomenúť. Ono to krypto je tak, či tak o narratívoch. A ľudia okolo mňa kupujú ten PDAI a ja viem, že sa opakujem. Bolo by to veľmi zaujímavé, keby akože to nastal ten peg, ale aj keby akože nenastal, tá cena sa tam teoreticky môže vyšplhať už len kvôli narratívu. Vidíme to proste všade. A toto je akože, že je to jedinečný narratív svojho druhu, že the future decentralized stablecoin. Hej? A v podstate ide, ako rast ceny je viera ľudí proste v niečo. Chcel som to spomenúť, lebo proste dosiahlo to ATH a jednoducho tá kúpna sila tam stále je. Čiže sledujem to, je to zaujímavé proste okolo tohoto. Je to samozrejme nikomu teraz akože nevravím, že by to mal kupovať, každý nech sa rozhodne ako chce. Je to napríklad u mňa je to najrizikovejšia investícia, pretože stačil by jeden jediný tweet od Richarda, ktorým by proste toto poprel alebo povedal, že má v pláne nejaký stablecoin, ktorý ale chce vytvoriť proste iným spôsobom a táto investícia ide de facto na nulu. Hej. Ak sa tak nestane a nebude proste o tom rozprávať, čo zatiaľ nerozpráva a nachádzajú sa akože dosť takých akože veľa čriepok, ktoré ako vedie k tomu, že by to mohlo mať fakt, že zmysel, že mohol by za tým byť, tak pokiaľ akože nebude na to nič hovoriť, tak osobne si myslím, ale NFA samozrejme, že ten narratív môže šlapať ďalej. Zaujímavé je, že ako sa to správa voči pulzu, hej, že väčšina často býva negatívne korelovaný k pulzu, hej, čiže pulz rastie. To som si všimol. Áno. A PDAI klesá, rovnako aj Teddy Bear, ale nie je to vždy tak. Niekedy ho jednoducho potiahne. Celkovo akože vie to byť leverage play, ale pri nejakých akože takých výraznejších zastupov vie to tak korelovať jednoducho. Takže to som chcel akože spomenúť ako zaujímavosť, hej, aj tým, že dosiahol ten ATH. A potom ešte som sa chcel vyjadriť ku GoForce, lebo tam bola malá novinka z noci, kde som sa pristihol, že kapánek idem šiť, jak sa to hovorí, horúcou ihlou veci. Uh-huh. A potom som sa akože zháčil a povedal som si, nie, toto treba riešiť s chladnou hlavou, lebo začali ceny stúpať ako rýchlo a vysvetlím vlastne, o čo ide. Ako vieme, GoForce sú momentálne na troch sieťach, Ethereum, Pulse Chain a ponovom Solana. A prakticky na každej si chvála Bohu vedú dobre. A DeepCatcher teraz akože vyhlásil takú nejakú vec, že budú spravené dva snapshoty všetkých týchto troch sietí. Prvý snapshot bude zajtra o 8 ráno nášho času. A druhý bude, nechcem trepnúť, treba pozrieť ten tweet, ale zdalo sa mi, že ten bude akože random náhodne v priebehu nejakých 40 dní. Nie som si úplne istý, pozrieme. Hej. A jednoducho, ak človek, akože ak má držiteľ minimálne po jednom GoForce na každej zo sieti, respektíve na Solane stačilo aj to, čo človek dostane. Tam to není podmienené jedným kusom, tam to môže byť aj menej. Hej, ale Ethereum a Pulse po jednom, hej, minimálne, tak potom on urobí nejakú sajtu, nejaký hub, kde proste človek dostane nejaké prekvapenie, ja neviem, asi v podobe nejakého airdropu. Nič nešpecifikoval, je to súčasť jeho marketingu, hej, on tam aj tie tokeny aj páli, aj ten opčný trading tam má byť, ako stará sa o to, hej, to musím ako uznať, a robí proste pumpa mentals okolo tohoto, ale dávam to do pozornosti, a že potom človek zo všetkých tých sajtov vlastne podpíše, hej, peňaženky
že je držiteľom akože týchto GoForceov na všetkých troch, troch chainoch a dostane nejaké prekvapenie. Hej? Takže to akože zo sveta noviniek v rámci tohoto. No. A ďalšie niečo, neviem, ešte Digvi v Bat sa predháňa s Teddybearom, to je akože z rubriky Meme. Čau, priatelia, ahoj. Čaute. Ahoj, Joseph. Ktorý ja osobne zatiaľ nemám, ale akože chytá to taký nejaký celkom hype. A iné už neviem. Ešte možno, možno nejaký fun fact, že za, že áno, že za mesiac marec, čiže za 30 dní všetky Richardove coiny sú v červenom okrem Incu. Ten ako jediný skončil zelený. Zatiaľ. Zatiaľ a snáď budeš šlapať hore aj so všetkými tými ostatnými. No, tak. Mohol by. Ale aspoň to vidno na tom Inci, že bol to coin, ktorý nemal 2,5 násobný bonus a áno. Majú ho len tí, čo si ho zaslúžili farmovaním. Teda je to miláčik publika. In sa stal miláčikom publika. Je, á, v podstate áno. Hey. Jediný nenapadnutý SEC a podobne. Ešte. Ne, to by som podľa mňa... No, nespomenuli ho v papieroch, ale... Áno, máš pravdu. A Bankix. Bankix sa celý presunul cez bridge s Ehexom na pulschainovú stranu. To som niečo videl. OK. Už potom nevieme, že čo s tým Hexom robili. Ne. Vedeli by sme, zatiaľ sa myslím, že nič nedieje. Aha. Okay, ale je to tam. Okay. Je to tam. Sú to zaujímavé pohyby každopádne. Do toho vlastne ráno... Ale oni mali už len 200 miliónov hexu? 600. 600. 600. Ja som videl nejaký alert z toho Whalebota, sa mi zdá, tam bolo, že presun tých 200 miliónov. Takže preto som sa pýtal. Mm-hmm. Ale je možné, že nasledovali nejaké ďalšie transakcie, že to nebolo všetko. Jasné. Ale no, že už to tam dal celé, pokiaľ viem. Mm-hmm. Celé na pulschainovú stranu. Čo sa bude diať, to už nevieme. No. Ja si tuším, že vypredaje, lebo... Na čo by to tam presúvali, keď najväčšia likvidita je na pulschaine, na ktorý nie je v podstate nič. Budú sa snažiť toho zbaviť za... Takže asi, ešte. Asi to budú chcieť predať. Asi nejaké ceny, akože tam hľadajú lepšie. No a ešte tu máme, čo to bolo? Aha, no a vlastne potom, po tej včerajšej karnáži, hej, tej nočnej karnáži, Richard potom začal zachraňovať $500,000 ekosystém pumpami do PulseX-u. Ale to išlo... Toto som nikdy nevedel, že z akých peňazí niekto išlo. Z jeho, zo Sacrifice Wallet. Akože to bol ten Ether, ktorý potom nakúpil. Alebo to boli ešte... Ešte tie peniaze, ktoré mu one ostali z tých pôvodných 23 miliónov, ktoré presunú. Tak ešte 500, z toho? Aha, okay. 500 tisíc okay. Použil na one, na akože onu inekciu, takzvanú onú infúziu, trochu na oživenie. No a v podstate už iba, jak by som to povedal, z a posledné správy úsmevne z rubriky Pulschain Smotanka. Som mi zablokoval na Twitteri Hex Alerts
A Hewitt Hicks má dneska 23 rokov. Takže asi koľko. A KTP ukázala nové, ďalšie bikiny. takže asi tak. Nič moc. Ale na týmto som sa inak zamýšľal, že dostáva ten Rekem až taký dobrý deal, keď proste predáva tie svoje coiny. Lebo robí tie predaje dosť veľké a tú cenu, akože ten slippage má dosť veľký, takže... No. Že či sa akože by nechcel... V konečnom dôsledku Není break even, alebo proste je vôbec v zisku, keď to predáva? Určite je, lebo chápeš, sacrifice cena je teda hento 0,001, hej? Áno. A on má 2,5 násobok, takže... On má 0,4, počkaj, koľko? 4 nuly a... Štvorka, akúre. 4, aha, jasné. Štvorka a nuly, asi zober, že on povypredával všeličo aj na blablabla 18, blablabla 16, hej? On prakticky... Dobre. Hoci čo po tých 4 má akože v zisku, pokiaľ by sa na 4 vyslovene nestripoval, ale to nerobil. Akože on prakticky všetko nad 0,01, ak som to dobre pochopil, predáva. Ako on si tam vie spraviť, vieš, na tomto break-evene, čo je akože, teda respektíve na tejto sacrifice scéne, on prakticky vie s kompletným vypredajom, čisto len na hentej cene, a to sa nebavíme, že vyššej, zarobiť vlastne 100 miliónov net, hej? Mm-hmm. Alebo 98, alebo koľko, 49 bola tá ona sacrifice, hej? Čiže akože možno on to hrá na toto, že OK, že túto to mám, toto je hranica, kde to trh udrží, ja to vypredám a idem odtiaľ preč, lebo proste je tu na... neurčitosť budúcnosti akože, a tomu akože stačí ako model investície za 3 roky, lebo inde by to možno nezarobil, asi pravdepodobne. To asi nikde by nezarobil. Takže možno takto to bere, vieš. A že radšej bere v úvodzovkách vrabca v hrsti, rozumej, 100 miliónov, znie to veľmi úsmevne, versus, ja neviem, miliardy, ktoré sa nemusia stať, lebo, ja neviem, súdny spor a tak, čo my dúfame, že to prekažkou nebude. Hej. Nemyslím si, že by to malo byť nejakou prekažkou. Takže v podstate bere 2,5x versus túžobných 10, alebo 100x, alebo 1000x, alebo ja neviem. Ja som si aj myslel, že jednoducho to, čo on ešte za dávnych čias, kým Pulse Chain ešte neexistoval, rozprával, že ako bude držať, tomu som nikdy neveril. Respektíve neverím nikomu, kto hovorí o svojich stratégiách nejako. A hlavne, keď je to takýto veľký hráč. Možno si nechá nejaký akože moonback, ktorý potom... Ak sa tam cena dostane na nejakých 10-20x strely, hej? Jeho moonback, by som povedal, to je možno tých validátorov, ktorých má, alebo tú likviditu, ktorú poskytuje. Hej. Takže asi tak nie. Asi tak. Dobre, čo ešte dnes? To makro... Tam uvidíme, čo to spraví po... Makro nemáme, myslím, že žiadne nové dáta od poslednej nedele, čo sme sa bavili. A priznám sa, že ani som to veľmi nesledoval, ale nič také, čo by mi udrelo do očí. Tam sa čaká najbližšie zasadanie. Kedy bude? Fedu, máj, koľkatý? Prvý? Neviem presne. Neviem. Môže byť. A môže byť ináč asi. Asi aj, hej. Ale keď sa pozerám na ten... na ten graf S&P 500, tak ono to je pod 30 stupňovým uhlom a ide len v podstate ten priemer do práva hore. To je brutál, no.
Tam by mohol ten Hunterov Melta byť, no. Ale príde mi to také čudné, že proste nastavil sa takýto sklon a ten si tá scéna drží. Až také mierne neuveriteľné mi to príde, ale zase keď si pozriem tie predošlé roky, čo znamená, že od nejakého konca roku 20 až po 21, tak to vyzeralo dosť podobne, hlavne ten rok od mája 21 do nejakej jesene, do septembra 21. Uh-huh. Ale proste tento... Je to čudné, je to zaujímavé. Tak ako možno tomu Davidovi to tentokrát vyjde, ako už... Hlá sa to už ako dlho? Od 2021, no. 31, no. A to zas nie je až také šialené, by som povedal. Lebo tento Peter Schiff hovoril o zlate koľko? 10 rokov, alebo možno aj dlhšie, a 10 rokov trvalo, kým sa zlato dostalo na all-time high. Takže... No. Čo ináč je nebezpečie, čo sa týka makra. To proste, keď zlato ide hore, tak s prepačením visí vo vzduchu to, že hovno trafí ventilátor. To proste niečo nepríjemné sa zrejme kuchtí a nejakí insideri vedia, preto sa zlato nakupuje. Lebo zlato takto bežne nejde jednoducho hore. Je to možno, kto ho vie. Možno len dobieha infláciu. To bolo aj logické vysvetlenie možno. Pretože akože, voči tomu, koľko všetky ostatné komodity stúpli na cene, tak to zlato, čo ja viem, no. Napríklad cez pandémiu cena dreva a takýchto vecí, stavebných materiálov. 200%. No, násobky. No, to je násobok a podobne. Takže, aj keď medzi časom to už myslím, že padlo hodne, ale to zlato proste, no je to veľký trh na druhej strane. Je to kakao išlo hore poslednú dobu veľmi. Tiež kakao? Ale kakao je že vraj dosť veľký monopol, tam to majú pod palcom tri nejaké konglomeráty veľké a kakao je zaujímavá vec, akože o kakao by sa dalo kedyčo hovoriť, tej otrockej práce, ktorá je za tým. To je smutné. To je veru smutné. To je no. A je to, no, ne. Kakao je na dosť dlhú dobu, takže teda na dosť dlhé rozoberanie by som povedal. A no, treba sa na kakao lepšie pozrieť, aby to človek pochopil, by som aspoň tak. No. Ja videl som nejaké 2, 3, 4 dokumenty a je to smutné. No. Takže takto. Dobre, čo, ukončíme to za dnes. Ja by som to tematicky ukončil pozdravom doskakavenia, priateľia. To je celkom trefné. OK, tak doskakavenia. Čaute. Čaute. Čau.